Tento program a športové prenosy vám prináša TV Tip Sport. www.tipsport.sk. Jednou z účastníčok majstrovstiev sveta, ktoré nás čakujú tento víkend vo Francúzsku, je Stanislava Tichá. Aktuálne ju mám na telefóne. Stanka, ahoj. Zdravím, ahojte. Volám ti kvôli tomu, lebo ty si absolvovala tento víkend súťaž v Miláne, no zadarilo sa, myslím, že skončila si na druhom mieste, tak? Áno, hej, na druhom. Videl som ťa aj na Slovensku, videl som ťa na fotografiách a dokonca aj na videu z Milána, no je vidno, že je tam nejaký progres. Tak ako sa ti podarilo tento progres dosiahnuť? Pochvál sa. No, tak v prvom rade asi mi veľmi pomohlo, že som zmenila robotu. Z plného úvesku som išla z tej nemocnici na polovičný, čiže som mala viacej času aj na trénovanie, aj na všetko. To je asi taký základ, lebo tie nočné to bolo zaviak. Očakávam, že na majstrovstvách sveta budeš ešte lepšej forme. Keď som pozeral do poznámok, videl som, že ty si bola na svetovom šampionáte v roku 2015 aj v roku 2016. V 15. si bola 15. v 16. 10. Teraz by bolo dobre sa dostať do 6. Čo ty na to? No, to súhlasím. Dúfam, že sa zadarí dokonale. Čo by si chcela vylepšiť na svojom tele do spomínaných majstrovstiev sveta? Ja som na tých fotkách videl, že ten zvršok je už dobrý, to znamená, že je vidno, no, že tie plecia sú extrémne guľaté, veľké, široké, extrémne tenký pás, videl som tam vykockované brucho, trošku zaostáva ešte ten spodok, zadok a stehna. To je názor? Presne, súhlasím. Ten tým, že mám vždycky problémy, aj mám. Ale teraz je to výrazne lepšie, teraz je to výrazne lepšie, ako to bolo. Dúfam, že vylezú ešte viacej, teda do tých majstrovstiev. Teda na týždení na to. No čo robíš tento týždeň pred súťažou? To znamená, že akým spôsobom sa pripravuješ? Prezrať. Tak tréning môžem som absolvovala už včera, posledný. A no, v podstate budeme trénovať do štvrtku večera. A teda jem len bielkoviny tieto prvé dni. A piatok začne za cukrovačka, keď sa vlastne bude aj cestovať. Dvojfázovo trénujem, asi ako každý. A nič špeciálne. Super série, gigantické série. Super série, jasné, hej. Presne. Čiže vlastne trápiš sa v tom závere? Tak, trápim sa. Veľa s tým. Tak vieš, keď trénuješ dvojfázovo, tak potrebuješ aj veľa spať, potrebuješ regeneráciu. Jasné. Robíš aj nejaký aerobný tréning? No, dneska sme v podstate sa dohodli, že to bolo naposledy a od zajtra už dám pokoj nohám. Hovoríš, dneska sme sa dohodli, to znamená, že zrejme máš trenera alebo trenerku? No, jasne, no, s Peťom Antalom sa trénujem. Keď by si mala zhodnotiť súťaž v Milane, ako si ju prežívala? Ako vlastne táto súťaž prebiehala, lebo my sme tam fyzicky neboli? Máme rôzne informácie, ale ako si ju prežívala ty ako priama účastnička? Tak pre mňa bola celkom v pohode, pretože sme išli medzi prvými, čiže ja som bola naozaj do tej 15. vybavená a ja som bola spokojná. Viem, že baby až do polnoci ťahali bikini, ale ako pre mňa to bolo fajn. Celkovo aj organizačne som bola spokojná, celkom to odsýpalo, čiže pozitívne. Čo povieš na superky? V čom bola tá, ktorá zvíťazila lepšie ako ty? Bola to vlastne Polka, ktorá vyhrala aj v lani svet. Si pamätám, keď sme boli, a tak určite ten spodek mala lepší. No, o dva body som prehrala, a no, ona mala prerysované tie nohy a okolo kvalitnejšia bola určite. Dva body to nie je veľký rozdiel, ja si spomínam, že Tima Trajtelová prehrala absolútku dvojbodovým rozdielom z Lugovských, to znamená, že to je minimálny rozdiel. A my sme zverejnili dnes na stránke Islabs zoznam súťažiacich, mala si čas sa na to pozrieť? Hej, určite, už som pozerala. Tak, ako vidíš svoje ambície alebo svoje možnosti? Bože, ja naozaj neviem. Budem musieť asi prelustrovať trošku, ale fakt neviem. Skončíme tým, že držíme palce, aby si skončila na 6. mieste, tak? Tak. Na 5. Na 4. No, dúfam, že aspoň do tej 6. sa podarí. OK, nech to bude v finále. Tak, ďakujem. Tak, ďakujem pekne za rozhovor. Pripomeniem, na telefónnej linke som mal Stanislavu Tichú. Je to súťažiaca zo Slovenska, bude reprezentovať AKFST na blížiacich sa majstrovstvách sveta vo Francúzsku. Tie sa uskutočnia v sobotu a v nedeľu. No a ja jej gratulujem k druhému miestu na prestížnej súťaže IB Diamond Cup Milano. Všetko dobré.
Ďakujem pekne, Igor. Ahoj. Ďakujem. Ahoj.